Mám to na háku. Na prvú je to jasné, čo by to malo byť? Janošik, ale tak to asi nie. Rastio je profesionálny hráč pokru. Keď sa na vás dívam, tak sa dá povedať, že aj betonová stena má viac výrazov. My sa s našou hostkou poznáme? Nie. Tak to ja riskovať nebudem, túto otázku. Spýtaj sa, či hrála v Casino Royale. Ježiš, taká nenormálne krásna blondina. Incognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.